Milí priatelia, určite ste zažili v živote vrátnika, vrátnikov, ktorí vás nechceli pustiť do toho cieľa a, a, neviete cez nich prejsť, nemohli sme cez nich prejsť. Keď som vybavoval synovi školu, tak ten vrátnik ma nechcel pustiť riaditeľovi. Snažil sa mi vyvrátiť a hovoriť, že nie je možné, že vás riaditeľ príjme. Potom som priamo riaditeľovi zavolal a on zišiel dole a musel tomu vrátnikovi povedať, že je to vybavené. V živote musíme prekonať mnoho vrátnikov. Neviem, či si to uvedomujete, ktorí nás nechcú pustiť, aby sme sa pohli v živote. Dokonca v Novej zmluve čítame mnoho príbehov a príkladov, kedy samotní učeníci aj zabraňujú stretnúť sa s Ježišom. Ježiš hovorí, nebráňte, nebuďte vrátnici, nebráňte deťom prichádzať ku mne. A jeden z takých príbehov je aj Bartimajos. Jeden slepec, ktorý sedel na ceste a volal k Ježišovi. Čítame tieto slova. A keď vychádzal Ježiš z Jericha so svojimi učeníkmi a s veľkým zástupom, sedel pri ceste slepý žobrák Bartimajos, syn Timajov. Ako počul, že je to Ježiš Nazarecký, začal kričať a volať. Syn Dávidov, Ježiš, zmiluj sa nad Mnohí mu dohovárali, aby zmlkol, ale on tým väčšmi kričal. Syn Dávidov, zmiluj sa nad A tu Ježiš zastal. A ten príbeh pokračuje veľmi krásne ďalej, ako Ježiš ho uzdravuje. Ale ten moment vrátnikov tam bol, boli to samotní učeníci. Dovolte, aby som pomenoval troch vrátnikov, alebo tri momenty z tohto obrazu, z tohto textu, ktoré vnímam. Ten prvý vrátnik je mnohokrát e, náš strach. My sami sme sami sebe vrátnikmi. Toto nedokážem, toto nedám. Nepôjdem do tej situácie, aj keby to bola posledná možnosť. A ten Bartimajos možno vnímal, len počul niečo o Ježišovi a povedal si, toto je posledná možnosť, ak toto nevyužijem, tak to, tak to bude veľmi zlé. A tak z plného hrdla len kričal, napriek strachu, napriek tomu, čo hovorilo okolie. Nenechajme sa ovplyvniť strachom v živote, keď nás pán Boh pozýva, vola niekde. Prekonajme tohto vrátnika a prekonajme tento hlas strachu, ktorý je v nás. Dokonca Barty mal jedinú možnú istotu. Taký plášť, ktorý tam hodil na zem. A nejakým spôsobom bral tú istotu a ja ho možno aj nenájdem, ten, ale ten strach prekonal, napriek tomu išiel sa stretnúť s Ježišom. Druhý typ vrátnika sú v našom živote ľudia, niekedy aj najbližší ľudia, rodiny príslušníci, ktorí nám hovoria, nechod do toho, nie, je to, nechod do toho, do tej práce, nechod bližšie k Bohu a tak ďalej. A zavžívam to v pastorácii, tú UPCčku veľmi veľakrát ako rodičia zabraňovali deťom stretnúť sa s Bohom. A iné veci. Alebo, alebo partneri, alebo priatelia, priateľke. A toto je veľká výzva. Nepočúvať hlasy mnohokrát ľudí, aj keď to dobre myslia, ale mnohokrát sú to ľudia plní nízkej sebahodnoty, alebo veľmi zranení. Alebo je tam jednoduchá žiarlivosť. A tento sa posunie ďalej v živote. Tento sa posunie k Bohu, tento sa posunie v práci nepočúvame tieto hlasy, ak vieme, že máme ísť nejakou cestu, ak nás Boh pozýva, prekonajme týchto vrátnikov. Neobchádzajme ich, ale skúsme sa priamo s kráľom spojiť. Skúsme priamo niekomu zavolať, aby tí vrátnici boli odstavení. A tá tretia výzva, ktorá tu je, je tak do nás, dovnútra, keď si dáme ruku na srdce, mnohokrát sme vrátnici pre druhých ľudí. Nielen pre seba a toto je výzva nebyť ako tí účenníci to otravuje pána, to otravuje, to není teraz vhodné voči deťom, voči manželke, manželovi. Rozmýšľajme nad tým. A tuto, tento element tohto vrátnictva treba vyznať Bohu a nechcem byť ja brzdou, zábranou medzi tebou, pane, a mojimi deťmi alebo niekým iným. Dajme to dnes do Božích rúk. A tak verím, že prekonáme hlas strachu, hlas akéhokoľvek človeka, ktorý chce nás zneistiť a povedať, že nestretni sa s ním. Aby sme našli svoju cestu, aby sme išli za cieľom, ktorý nám Pán Boh dáva. Amen. Chcem sa za to pomodliť. Skloňme sa k modlitbe. Nebeský oči, ďakujeme ti, že dokážeme s tvojej milosti prekonať každého vrátnika, každého obra. Daj nám sílu, Pane, prekonať strach, ktorý nám hovorí nevystup z loďky. Nepoď tým smerom. Pane, daj nám silu sa vzoprieť všetkým hlasom, aj tým najbližším ľuďom, priateľom, nejakému človeku, možno aby sme odišli z nejakého vzťahu, aby sme mali silu vstať i napriek tomu, že niečo stratíme, ale nechceme stratiť teba, pane. Záchranu, spásu s tebou. Pane, daj nám milosť a odpusti nám, že mnohokrát a ja sme boli, ja osobne, vrátnikom pre svojich najbližších v dobrej viere, v dobrých myšlienkach. A pritom tá bola, bola mnohokrát bolesť alebo žiarlivosť. Ďakujeme ti, že nám odpúšťaš. Amém.